Teraz si tu robím kábeláž, kábeláž. Dal som si tam DisplayPort, biele HDMI, napájací adaptér a ten, tú rozvojku na hub, hub, to nebudem dávať sem, lebo ono to tak funguje, že musí byť zapnutý monitor, aby to fungovalo, to, to sa mi tak nepáči. Možno sa to dá nejako nastaviť, ale teraz tam nebudem ako štelovať. Dám tam ešte bielu krytku a to je asi tak celé. A podarilo sa mi niečo urobiť, čo som veľmi rád, že sa mi podarilo urobiť. Takže ešte tu prešetríme káble. Dá som si na tie káble kryt. Kritku. A teraz vidno čistú rytku. Mobius. Mobius. To je hnus. Dobre to tu vypadá. Mhm. Takže tri kláble. Tri káble. Tri kláble. A Pajaci, Playstation. A display port.

to, ja som si najprv myslel, že to bude hrubý plas, že to treba štrúbovať, Nie, je to takáto tenká nálepka. Je to úplne zbytočné, že to tam nahodili. Predpokladám 200 dolárov asi tam vyši, navýšili na cene. Aj takto to dobre vypadá. Pôvodne som si myslel, že tam dám nejakú inú nálepku. Asi to nechám takto. Ja som ešte rozmýšľal, že by som tam dal ako kožu. Normálne kožu nalepil pekne, vieš. Ale asi to nechám takto, ani to nebudem chytať. Dal som to dole, je to úplne zbytočná vec tam. Je to taký nemotorný dizajnový prvok. Nie je to takto kultúrnejšie vypadá podľa mňa. Takže na čo? Na čo tak je to pás? Ešte keby to bolo, že je full červené alebo nejako, vieš, ako... A takéto čiarkované, vieš, tak... Ja som nevidel, že to je takéto čiarkované, lebo tak na fotke to až tak nebolo vidno. Ja som si myslel, že to je také full také červené. Nejaké takéto červené, že? Ale to je takéto číkoš, číkoš, takéto zebra. Takže toto je k ničomu, ale keby som tam chcel nalepiť niečo iné, dajme tomu, že je tu kožu, vieš, ako samolepiaca sa, taká tapeta imitácie kože. E, kvôli tomu, lebo keby, keby som sem použil tú koženú podložku, ktorú mám, vieš, aby to nejako latilo, i keď nemecký si predstaviť, že akože z Deborah a z kožou, dobre, ale na skúšku prečo nie, zoberiem toto, nalepím to proste na tú tapetu a skalperom to proste vyrežem a nalepím to tam. Ale hovorím, nechám to takto, nebudem to aj, sa ani dotýkať, takže z môjho pohľadu... jednoduché. Dal som odmontoval som stojan, aby som sa lepšie k tomu dostal. Tu som to nehetom, nehetom. No ja som tam pichol nehetö. Nehetö. Dal som tam nehetö. Som to tam a je to hotové. trošku ma jedna vec, že ten USB hub, čo je vzadu, musí byť zapnutý monitor, aby išla elektrika do toho. Neviem, či je toto možné nastaviť, aby išla aj po vypnutí monitora prúd do toho. Nevadí, zatiaľ budem mať všetky tie veci, ktoré som tam pôvodne chcel mať napíchané takto, alebo pôvodne, možno tam dám len na usb na hard disk, lebo vtedy, keď pracuješ, tak to tam má zapnutý monitor a už to ide. Teoreticky stačí, uh, nie je vypnúť monitor, ale nechať len, aby zhasol monitor, to sa dá na Windowse nastaviť. Takže ešte aj takýto, takéto možnosti sú. Dobre. Takže tu máme tento pásik, obidva, samozrejme som dal to veľmi ľahké, ani to lepidlo nedržalo, takže ten nehet, ne úplne bez problémov tam išiel. Našiel som si už aj podsvietené, ako svetlo hore, ktoré dám, aby som robil Ambilight. Je to strieborné, predstav si, takže to bude ladiť, že strieborné, strieborné, ale bude to vzadu zastojanom, takže to ani nebudem vidieť. A bude také, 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 jak vzali, také, také taká pudrenka, ktorá sa rotuje a kliká a bude e svietiť takže pekne bude svietiť, myslím si to tak nejak nacamerať do toho a bude to celkom také korektné. Display pro som zapol, HDMIčku tam je a to je asi celé. Páči sa mi, že káble sú takto skryté, takže nevidno ich a výškové to je nastaviteľné, to sa mi tiež veľmi páči, lebo potom sa nemusím tak hrbiť, lebo takto som sedával a ja som mal monitor takto, Bo to je nepríjemné takto sedieť, keď si vystretí. Lebo dlhodobého hľadiska... 1, 2, 3, 4 hodiny, keď takto pozeráš rovno, tak ti stuhne krk, pekne vystretí a takto rovno, Vidíš? ako, no, tak vieš, ako no, už ako, ináč, ináč ja som chcel zobrať jeden Asus 32, lenže oni nemajú 4K, len 2560x1440, teda 2K, a o, o pár korún, toto bolo drahšie, takže tu je 4K, a 144 Hz. Aj to mne sa zdá, že bolo 140 alebo 240 Hz, lebo to je. Ja, ja prdím na tie herce, niekto má aspoň 60 FPS, nech mi to tak neblíka do ksichtu. Takže tak, to, je to na to. Škoda, že sa mi nezmestila tá 4080 karta do PC, mohol som si teda užívať tie moderné technológie, takto si môžem užívať akurát hovná v plienkach, ale dajme tomu, veď ako GTA, GTA, Môžem si aspoň Trilogy zahra zahrať, Trilogy. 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 Nehetu a Trilogy. Veče, čo sú to za technológie? Takže toto, ja by som toto do Bengu poslal, že či mi vrátia aspoň za to nejaké peniaze, určite hovorím 200 dolárov, to nahodilo na cene. Vieš, ako taký prúžok, ale je, takto to tak dobre vypadá. Tento stoja mi vieš, čo pripomína. In mimochodom, chcel by som spomenúť, tu sa jedná o plast. Plast, nie hliník, plast, bazmek, za toľko peniazy. Nemôžu tam dať ako hliník. Dobre, samo o sebe je toto pekelne ťažké a s monitorom no to je už brutálne ťažké, ale ten hliník sem už nadrbať miesto plastu, to už by nahodilo určite na cene. Ale nevadí, aspoň, že sme sem zamaskovali prúžky, ktoré sú si reflexné. keby som sa rozhodol na B1 sadnúť na dielnicu a tam v noci hrať, aby ma miestni motorkári a bicyklisti a skejťáky, Ľudia, ktorí chodí po hramby videli, že hrám it's a good one. Red Dead Redemption. No, tak vieš, asi preto to tak urobili. Takže Red, Dead, Redemption. a tu je taký, že dva čiara, ale netreba, lebo stačí strieborný takéto V. Čo ma trochu hnevá, došiel to ale to nevadí, lebo Red Dead Redemption, tam si nájdem niečo. Ale trošku ma hnevá jedna vec, ale to nie je chyba monitora, teda, i keď ano je. Had, keby som sem chcel dať tú hnedú podložku bez... do teoreticky počka to by som už mohol dať, nem? Nevedel by som to sem basa, ale mohol, nie, nem. Nepôjde to tam. Geco, nepôjde. Nepôjde, lebo tu je to V. Lebo to nemôže byť o niečo kratšie, ode 2 cm, ne. Takže neviem, asi vykrojím, urobím z tej koženej podložky V. A zasuniem to. Takže to bude vyzerať ako keby som mal také kožené slipy a všetko bude super. Tak vieš ako no. Red Redemption. Red Hovorím Red Redemption. Ne healthy a Red Redemption. Tu je napísané Telegram Mission. Večer, akože SMS-ky nepoznajú ešte v tej dobe. MMS-ky zrušili z nejakého dôvodu, chcel som posielať, chcel som posle, posielať, uh, miestným, miestným nejaké fotky, ale ne, nejde to, ne, neviem, ja ku poslať, zrušili to, nechápem. asi kompresia alebo čo. Dobre, dva čiara, dva stojanové váčko a tu je jeden monitor. Ináč ako korektný je, len si musím ešte stále na to zvykať. Takto sa mi hnusil, akože numer som mal zlý pocit s tými čárami, lebo to je trošku ťahalo, tak určite, čo je to tam, to je to červené, to, je to A hovorím, že tu hokus, pokus nebude, vás lebo

toto tejto klávesnice sa už nedá kúpiť, sa som túto istú kúpiť. Vieš, čo bude najhoršie? Že tá klávesnica je takto, takto, ale nemá numerický teda číselník a tieto veci mi budú trošku chýbať, lebo som sa na toto zvykol, tak to budem musieť na tomto písať ako taký sednák. A ešte myšku si musím rozbeliť, lebo táto je už taká vyúdená myška. Takže toľko o tom. A máme dve čiary. Dve čiary. Dve čiary a to je už koniec sveta, jak sa ale káveláš, pozri na kábeláž, dva, mám tri dróty. Predtým, pred som mal dva monitory a tam bolo uh, 8 káblov, basa, nevzire. no z, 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 zo, 4, zo všetkých 8 káblov spolu. A teraz mám jeden a mám tri dróty. Je to je dobré, za to ako logika, no. Tri dróty a 8 káblov, za to iný versus. Dobre, toto je všetko. Čáry márie pod kočáry, ak sa hovorí. Toto, tieto čáry musím skryť, aby nikto nevedel, jak som to vyčaroval. Ale za taký, vieš, taky domáci hack. domáci hek, Zobaral som Enehety, tu som urobil kapirgálium, Dá som to dole, žiadne lepidlo basamek, ale to je dobré, že vlastne to lepidlo tam nedržalo. Ja sa len pýtam, toto bolo faktor potrebné, lebo musíš uznať, že aj bez tohto to takto vypadá korektne. Len to je to, že chytiš to a povieš, že to je plast? No jasné, že to je plast basamek. Lebo Beng to je vlastne Bagladeš, to som zabudol povedať, ináč tu máš Beng Bagladeš. Ja som nepozeral na značku, ja som pozeral dizajn, dobre? Ja som kedy mal, asi mne sa 2 dva, tri bengy a potom z toho bolo čiri, čiri, čari, bang, bang, bang. A potom kedysi som mal aj prezivku gang, bang. Gang, bang? Nie, gang Centro som zavolal kedysi. Če? to bolo jméno. Unikán, gangy. Gangy. To no, tak je ako takto. Pozri, tu mám herné sluchátka. Aj to musím už vymeniť, lebo sú už také trošku potrebované. To sú moderné herné sluchátka. Arpody. Arpody, tie základné, najlacnejšie. Ja, ja som si na to zvykol, mne to vyhovuje. Pozri sa, dal som si už biele káble, biele HDMI, biele napájaci. Ešte biely Eternát, to musím vymeniť. Eternátor. No to je asi tak všetko. Tu mám ešte takýto krém, aby ma piče nesvrbela, keby dačo. Čože, tam sú riešky? No to je dobré, to si dám. Dobre. Takže to o kvôtom, jak sa hovorí. Red Dead Redemption. Žiadne čáry, to už nebudú, tu už hej, reporte, to už nebude. Takže tak, klavesný sa nová príde, myška nová príde, to už mám tu, len to treba rozbaliť, prepíchať a ešte musím potom urobiť, ja, ešte vyčistiť kompjúter treba vlastne. Musím, musím zobrať sarsivo, porsivo a prefúkať, vyfúkať a povysávať, jo. Potom vlieť pod stôl a urobiť len kábeláž trošku, takú kultúrnejšiu, vieš ako. No, zvoní žrádlo, Mhm. hm. To je to, to je to. A to je to čáry? Nikdy v živote nechcem vidieť. Si, u Semmy som mohol nalepiť Apple logo. A môžem povedať, že to je iMac. E a komu to budem hovoriť? Ja to je tiež otázka. No, a potom keď to stiahnem dole, tak to nebude vidno. Čím? To sú nápady. HAD lepšie ako drôtidovka, i keď... Každý hovorí, že lepšie ako droidom dole. Skúsil si? Nie, tak nevieš, možno to je dobré. Tak pozri sa, droid dole a tieto dve čiary, Ťažko sa rozhodnúť, ale asi ten droid nie. Je to možné. RDDD, RDDD, rddmt 2, Nehety, čary, Všetko. A Bagladeš monitor.